Dnes je tuším 15. júla 2023. To znamená, že začíname rodinnú terapiu Krasatúr 2023. To znamená rodinná terapia, členovia rodiny, príslušníci a sympatizanti, ktorí sa tu zišli, aby sme prežili možno úprimnými rozhovormi, možno nájdenie niečo pekného v prírode, alebo vo vode, na kúpalisku, alebo sami v sebe. Ja dúfam, že to bude krásny týždeň. Srdečne vás všetkých vítam a Krasatúr 2023. Poviem trošku niečo o programu. Pri tomto, keď sa niekto bude vzdialovať, tak samostatne je dôležité, aby niekto vedel najlepšie, ako ja, Antali, alebo Drahoš, že kto kde ide, slobodne ide preč. Ale sme dosiahli vrchol Roveňa. 7, 8, 9, mnm. Nádherné 360 stupňové výhľady. Dal to aj Michal bez problémov. Tie strmáky obrovské, to sme museli prekonať. No úžasné. To vám budem hovoriť. Chudielka po večeri. A čo sa moja túha? Palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramena, hlava. Palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Prosím vás. Mal by som sa vás opýtať, kde sme, čo sme, na čo sme, prečo sme, s kým sme a s čím sme? Ja som tu s partiou mojich priateľov, krasankov a idem po lesnom chodníku a mne to úplne stačí. Dobre. Oni ma niekde zavedú, hej, ako sa to volá, sa ma nepýtaj, to sa opýtaj chlapov, hej, vy ste my, čo ste to, lovci? My ženy ideme iba to, čo máme pekne v hlave, sme šťastné, že ideme. A potom to stačí. Kde máš ľudka? Ľudka, otoč sa na tú stranu, a opäť sa ľudka nie. A on povie našim divákom názor, kde ideme. No dobre. Na ktorý kopček. Tak dobre, opýtam sa toho silnejšieho pohlavia. Prosím vás, kde sme, na čo sme, kým sme a s čím sme tu hlavne? Marian Balaš, ktorý tu dneska s nami je, pretože mal iné povinnosti, nám dal to možno programu a bod číslo 1, prameň rieky Ipel. Ideme po červenej, vedie nás Igor, tak dúfam, že tam dorazíme a spravíme si taký menší okruh. Ja myslím, že na nedelu to bude stačiť a keď to bude mať ešte záver, tak si po obede.
spraviť nejaký svoj program. Horský vodca? Ja som není horský vodca, ja som horský sprievodca. Tak horský sprievodca? Áno. A mám sa vás opýtať, máte to na studovanie, kade ideme, kde ideme? Ja to mám všetko v hlave, ja som tu bol 4 razy. A? Toto je 5. pokus, ešte 17. ale neprišli. Som si myslím, že načil dosť. Ahoj, aj ty si tu? No, ja som ako išiel rovno cez zem. Tak vidíš, že si celý mokrý. Aha, ja som teda. Tady to, kade išiel Ivan? Tento je... Ideš? Toto nemá taký Oh, he comes.
Kužence. Kužence. A aj tu sú kužence. Pokojme, Lukáš, a ty tam. Nech sú viedli. Perete obi dvaja, to viete. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida.